Kundalini yoga pozná cvičenie, pri ktorom sa môžeme spojiť s našim božským partnerom, teda s mužom, ktorý je pre nás ten pravý, a pritiahnuť si ho do života. Alebo pripraviť sa na spojenie s tým pravým. Toto cvičenie je však vhodné aj pre tých, ktorí sú už vo vzťahu a chcú podporiť svoj vzťah. Toto cvičenie pozostáva z mudry a z mantry. Mudra je pozícia rúk, ktorú vidíte na obrázku, a jedná sa o mudru lotosový kvet a o mantru, ktorú vám zopakujem trikrát. Ale v prípade, že chcete naozaj robiť toto cvičenie, tak dolu v popise videa sú podrobnejšie informácie a tiež je tam názov knihy, z ktorej toto cvičenie pochádza. Takže teraz trikrát zopakujem mantru. Hami ham, tumi tum, vahej guru. Hami ham, tumi tum, vahej guru. Hami ham, tumi tum, vahej guru.